Ahojte, ja som Ninka a vítam vás v ďalšieho videa. Dneska to bude skôr taký vlog z môjho terajšieho víkendu. Vlastne bude to, pôjdem do Kováľovca na moje kone. No na moje kone. Proste na kone a možno si aj zajazdím, len teraz tam prší, tak asi neviem, či už budem ju znova jazdiť. Postarať sa o ňom musím určite. No a máme v Kováľovci aj chatu. Idem tam ja, moja babka, Havinko a moja teta s Ujom. Takže vlastne určite tam bude sranda, pretože teta s Ujom, oni sú väčšinou takí proste, je si mi strašná sranda, tak sa tam strašne teším. Vlastne spíme tam celý víkend, teraz je vlastne, počkajte, hneď vám poviem koľko, teraz je 9:30 za 4 minúty. A vlastne teraz mama išla do Teska, pretože išla kúpiť nejaké veci na jedenie, aby sme tam neboli hladní, aj na pitie samozrejme. No a ja sa vám ozvem, až keď budeme pri Kováľovci a budem vám natáčať zábery z cesty. Pa, pa! Takže teraz som vlastne pri Lune a musím ísť vyčistiť, pretože je špinavá strašne. Pozrite sa. Luna. Konečne odišiel pániček, išiel niekam preč, tak som sa okamžite išla. Rozpávka. Má tu dôty. Poď sem, Luna. Vidíte, ona je opatrná, ona za mnou nepôjde. Zde je vlastne moja Lunička. Ja sa vám ozvem, keď už bude večer. A keď tak natáčim ešte zábery. Ako sa s ňou hladkám alebo niečo tak, aby ste vedeli, že to je môj kôň. Takže teraz som prišla od Luničky. A vlastne teraz je po 6. večer. Tak ja pôjdem dovnútra a ozvem sa vám zajtra ráno. Takže dobrú noc. Papa zajtra. Takže dobré ráno, ja už som vyspatá. Spal som akože super, ale som išla spať o nejakej 1:30. Sme pozerali nejaké horory, potom sme sa do tej nejakej 1:30 rozprávali. No a teda teraz je presne 9:29 a ja som sa zobudila asi takou 4:00. Tak som sa obliekla, umyla a išla som von natočiť vám niečo. No a vlastne Lunička teraz je v stajni. A pániček išiel preč, ja nemám kľúče. Takže možno po obede tam pôjdem. A teraz tu pozorujem veveričku oproti mne. Akože to tam nebude vidieť, počkajte, ja vám to zblížim, pretože mi to nejde. No proste tam vzadu je. Teraz je na strome. No, takže toto by bolo asi tak všetko z tohto videa. Tohto kúčičku videa. A dnes sa vám ešte ozvem a ešte vám budem natáčať aj zábery z cesty naspäť. A natočím vám ešte aj niečo doma, ako sa učím alebo niečo, neviem. Ešte prídem dom, nachystám si veci. No a tak. Takže toto by bolo všetko z tohoto ranného videa. Ozvem sa vám po obede. Ozvem sa vám teda po obede. A pa. Takže teraz je 10:45 a my sa už balíme, takže o nejakej 2:30 pôjdeme domov. A
budem mať teda najčastej zábery z cesty. No a ja vlastne teraz idem strážiť Havina. Takže sa vidíme u nás doma. Pa. Takže teraz pred nejakými 10 minútami som prišla domov. Ubalila som sa, teraz sedím na posteli. No a vlastne, ak sa vám toto video o mojom víkende páčilo, samozrejme nezabudnite aj like,